Pozdravím všetkých jatria pozitívnych. Zlaté piesky. Sice slnko nesvietí a kúpať sa zatiaľ nedá, lebo je chladno, ale povedal som si, že bude to také ideálne miesto na to natočiť recenziu na túto motorku alebo predstaviť vám model CLC 450 od CF Mota. Pretože je to taká motorka na leto, taký ten cruiserík, s ktorým vybehneš či už na Zlaté piesky sa niekam okúpať, alebo na zmrzlinu po meste, možno aj mimo mesta, aj keď s mojou výškou nie je to úplne pohodlná motorka. K tomu sa dostaneme. A prečo hovorím, že Zlaté piesky a okúpať sa alebo na zmrzlinu? Lebo na tejto motorke si vieš zobrať so sebou aj ladvinku, ktorá keď pôjde s tebou sa povoziť na tejto motorke a potom randičku ti večer povie, že dojdi hore na vínko, tak si tú ženu vezmi. Normálne požiadajú o ruku, zober si ju za ženu, lebo toto sedadlo tu je tak nepohodlné, že ak napriek tomu bude s tebou mať ešte nejaké zámery, tak je to žena tvojho života. Proste ľúbi ťa s celým svojim srdcom a ľúbi teba a nie tvoju motorku. Takže asi tak, alebo si potom, keď nemáš náhodou ladvinku, ktorú by si chcel voziť, alebo tvoja ladvinka má vlastnú motorku, čiže máš priateľku, ktorá je motorkárka, nie ladvinka, tak si môžeš kúpiť druhú verziu Bobra, kde to zadné sedadlo nie je, blatník je trošku nižšie, vyzerá to trošku viac cool, čo viac cool podľa mňa vyzerá aj motorka v inom farebnom prevedení, než je táto čierna. Aj keď tá čierna je taká, že taká vážna, ale dosť na nej vidno každú jednu špinku, otlačok. Základné údaje. 450-kový motor, rovnaký ako je v NK 450-ke, v MT 450-ke alebo 450 SR od CF Mota. Výška sedadla 69 cm, predné koleso 320, 220 vzadu, vpredu iba jeden kotúč, 17 kolesa a ten motor je ladený tak, že kľuková hriadeľ je posunutá o 270 stupňov, čo jednak má tým pádom ten motor trošku taký športovejší charakter a má aj rovnako pekný zvuk, ako napríklad tá 450 mala. Rovnako pekné sú aj niektoré detaily na tej motorke, podľa mňa. A čo sa týka toho dizajnu, tak je to fakt, že pekná motorka a keď si ju kúpiš a začneš na nej jazdiť, tak si myslím, že nebudeš sa vôbec na nej hanbiť, pretože vyzerá dobre. A mňa na prvý pohľad zaujalo to logo CF, jak tam pekne svieti, aj rok vlastne založenia firmy. LED-kové svetlá, TFT, trojpalcový budík vpredu, kde máš všetky základné údaje, dokonca možno aj viac, než by si vôbec chcel. Samozrejme, vieš potom na tom ovládacom paneli ovládať aj komunikátor, keď si pripojíš, prijať, zložiť hovor. A keď si to spáruješ s telefónom, tak dokonca má to T-Box ako všetky tie CF-ka a vidíš tam údaje o jazde, kilometre a všetky tieto veci, ktoré už klasicky CF-ko dokáže zaznamenávať a v tej aplikácii ti zobrazovať. Kilometre ti to ukazuje, ale ukazuje ti to aj spotrebu, priemernú rýchlosť, Trip 1, Trip 2 a aj na Trip 1, aj na Trip 2 ti to presne ukáže, či už spotrebu, priemernú rýchlosť, kilometre celkovo a tak ďalej. A keď už tú spotrebu som párkrát spomenul, momentálne, tým, že tá motorka je v zábehu, prevažne motorky po zábehu majú ešte potom nižšiu spotrebu, tak táto motorka má 4,7 litra na 100 km a to sú čisto, že moje kilometre, ktoré som spravil na tejto motorke, nejakých 470 km, tuším, 476 je tam, 6 km mala tá motorka, keď som ju zobral, lebo chalaniska v CF Bratislava mi povedali, že potrebovali by sme niekoho, kto
zabehne tú motorku. Neviem, či mi chceli robiť zle. Ja by som si to aj užíval, lebo mne sa ten štýl páči, len tá motorka je tvrdá, a ten predok je fajn, ale ten zadok je tvrdý. Cítiš to na chrbtici, bolí ma z toho sedadla riť. Ja som si najprv myslel, že keď sme boli točiť v sobotu jednu recenziu a jazdil som na tejto motorke a mal som ruksák, že to je z toho. Nie je to z toho. Včera som išiel z Bratislavy do Trnavy a naspäť bez ruksaku a aj tak ma bolel chrbát a rovnako ma bolela riť. Viem si ale predstaviť, že keď si nižší než ja, nemáš 188 cm, tak ergonomicky ti tá motorka vyhovuje viac. Druhá vec, ktorá mi na tej motorke vadila, okrem toho, že teda je to cruiser a je to tvrdé, uloženie alebo pozícia tých stúpačiek. Jednak sú nízko. Že ja ich chytám a nielen v zákrutách, ale aj na kruháči. A jednak, keď máš takéto veľké nohy ako ja, že 46, tak ja si tie nohy tam neviem poskladať tak, aby som v zákrute nechytal ešte aj tie boty. Lebo keď si dám na petu, alebo teda pety na stupačky, tak v kuse musím tie nohy držať vo vzduchu, že by som neťukal či už do zadnej brzdy alebo do tej radičky. A počase potom sa ti tie nohy unavia. A keď si tie nohy posuniem takto, komfortnejšie, tak tým pádom v tej zákrute už sa mi peta dotýka zeme, keď to moc naklopím. Tie pekné zrkadielka okrúhle, ktoré tu sú, tak okrem toho, že vyzerajú štýlovo, aj v nich dobre vidíš, pretože nemal som za tých 500 kilometrov skoro ani jediný krát pocit, že by som si ich nevedel nastaviť tak, aby som videl, alebo že by som niečo nevidel, čo sa za mnou deje. Takže tie zrkadlá sú tiež fajn. A čo sa týka motoru ako takého, tak si myslím, že tá 450 je fajn motor pre začiatočníka. Váha je tam nejakých 180 kg a ja som z tej motorky mal taký pocit, že je taká, že ľahko ovládateľná, čo väčšinou vo svojich videách odporúčam začiatočníkom nejaký naháč, napríklad keď už sa bavíme o naháčok a o tej 450, tak ako som vravel, že existuje aj to NKčko 450, ale ak si začiatočník a silou mocou chceš cruiser a sa ti cruiser páči, tak si myslím, že toto je taká dobrá začiatočnícka motorka a potom si kúpiš niečo väčšie a výkonnejšie. A možno nie, možno ti to bude stačiť. Ak sa ti cruiser páči a ak by si chcel vyskúšať cruiserík, tak môžeš. Toť, predvádzačka. Určite majú aj inde, v nejakej inej predajni CF, ale každopádne túto v CF Bratislava si môžeš vyskúšať, chalani budú radi, ak sa prevezieš a povieš svoj vlastný názor alebo napíšeš potom do komentu pod toto video, že ako tebe vyhovovala táto motorka a nezabudni tam potom napísať aj svoju výšku, lebo fakt ma zaujíma, že ako sa na tom cíti človek, ktorý je nižší než ja. Mne to prišlo trošku maličké, ale napriek tomu zábavné. Čo je základ asi pri motorkách? Ideme naspäť pre svoju motorku, lebo fajn, ale tu moju mám radšej. Vidíme sa v ďalšom videu. Nezabudni napísať komentár. Máš to rád a ja tiež.